Ahojte všetci mladí, pozdravím vás z domčeka blahoslavenej Anky Kolesárovej tu vo Vysokej nad Uhom. Verím, že už vám niekedy horelo srdce, alebo práve horí, alebo možno zažívate, že už vám prestalo a možno sa pýtate, čo s tým. Práve toto bude téma tohto ročného festivalu radosti s názvom Horiace srdce. A my sa pozrieme v prvom rade na to, ako horí srdce Bohu. Jeho srdce horí láskou večnou, a to od vekov, a horí za každého jedného z nás, aj za teba. A práve toto môže byť spôsob, ktorý nám môže pomôcť nechať rozpáliť aj to naše srdce. Práve to jeho srdce môže zapaľovať aj to tvoje, to moje. A ak chceš mať horiace srdce ako Boh, tak ťa pozývam na Festival radosti, a to od 14. do 18. augusta 2025 tu u nás v domčeku vo Vysokej nad Uhom. Určite neváhaj a príď, tešíme sa na teba. Čauko!